Ma zaujímala, s detkom som trávil veľa času s mamou. Všimnite si, koľkokrát spomenie svojho detka. On vždy, keď sa ho opýta akúkoľvek otázku, Čavo premostí na svojho detka. Mňa by vrcholne otravovalo mať vzťah s takýmto človekom. Že hoci čo sa ho spýtaš a Čavo začne o svojom detkovi každý krát. Braško, pochop, že nikoho okrem teba tvoj detko nezaujíma. Pre nás tvoj detko je nejaký no-name, obyčajný dedo, ktorý už ani nežije, o ktorom nič nevieme a je nám proste ukradnutý. Tvoj detko je dôležitý len pre teba, pre tvoju mamu, pre tvoju sestru možno a tam to končí. On si myslí, on predpokladá, že to, čo akože zaujíma jeho, zaujíma všetkých ostatných. A že celý svet len čaká, kým on porozpráva svoje príbehy. Babka ma učila váriť, detko ma učil strojarinu, mama ma učila byť dobrý človek. Ona sa ho spýtala, že či pozeral minulú sériu Mama ožeň ma a on že nie, nemal som čas, lebo detko ma učil toto, babka ma učila toto a mama ma učila byť dobrý človek. Takže ty si nemal čas pozerať telku, lebo mama ťa učila byť dobrý človek? Že Bráško, budeš pozerať dneska o 8:00, idú vyvolení. Vieš čo, starý, rád by som, ale mám s mamou lekciu dobrého človeka.